Ohňostroj na šachovnici, to sme mohli vidieť v Tata Steel Chess Masters 2024 v partii medzi Firoužom a majstrom sveta Dingom Lienom. Čauky mňauky, zdravím vás Mišiga, vítam vás pri tejto fantastickej partii, ktorá sa udiala v 8. kole tohto turnaja. No a ešte predtým, než si ju pozrieme, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, alebo like, alebo mi napíšte niečo pekné do komentáru. Poďme sa pozrieť na tú partiu, ako to prebiehalo. Bielý mi hral Firouža čiernymi Ding Lien. Otvorenie v zásade prebehlo tak štandardne, ale hneď sa dostávame do zaujímavej situácie. Dobre, v tejto chvíli sa na chvíľočku zastavíme. Tu má bielý teda izolovaného pešiaka, strelec na B7. No a Firouža hneď ako keby toho pešiaka odovzdáva. V týchto ako keby štruktúrach je postup pešiaka D5 vždycky taký akože je to vlastne tá téma. On sa ho chce v podstate zbaviť, aby mohol povedzme niekedy jazdcom naskakovať do pozície alebo vlastne toho pešiaka získať jednoducho priestor a nejaký čas, a to hneď uvidíme, ako sa to objaví. On to zobral teda AxD5, prišlo strelec na G5, dostáva teda toho jazdca do väzby s dámou a teraz hrozí povedzme jednoduché, že vezmem jazdca, on to vezme dámou a ja môžem kľudne napríklad aj zobrať na D5 a mám to ako keby znova s tempom a hrozím na C7 nejakými vidličkami. Zahral preto strelec na E7, čo je teda viac menej úplne logické. No a prichádza veža na D1, teda ešte nič nevymieňa, ale zapája vlastne vežu a dáva ako keby tú dámu s tým pešiakom do takej väzby latentnej. No a čierny sa vlastne chce zbaviť aj toho pešiaka a chce sa ho zbaviť ako keby nejakým spôsobom tak ako keby aktívne, tak zahral D4. Toto je veľmi, veľmi zaujímavá pozícia. Teraz je napadnutý jazdec, nemôže ho ešte čierny brať, pretože je v tej spomínanej väzbe. No a Ding sa rozhodol v tejto partii zahrať, teda bielý zahral malé ošada. Ale možno ešte keby počkal s tým D4 a spravil najprv malú ošadu, malé ošada veža na C8, tak by to mohlo byť také ako keby oddialenie nejakých komplikácií a zároveň hlavne toho kráľa by mal viacej ako keby v bezpečí. Ale je to možno iba taká nuansa, to znamená, on hneď potiahol to D4 spomínané, prišlo malé ošada, takže v zásade iba ako keby taká výmena na šachovnici. Veža F na E1, no a bielý má v podstate úplne všetky figúry aktívne. No ale teraz prichádza ako keby taký úplne ten bombónik pozície. Ono ich bude viacej, ale začíname vlastne s prvým. Prišlo B4 od Dinga a je to taká komická pozícia, že jazdec na C3 je v podstate dvakrát napadnutý a toho jazdca v podstate v tej partii nevezme, ten čierny. Pozrime sa na to, čo sa stalo. On s ním teda vôbec neustupoval, ale zahral strelec na B1. Hrozí mat na H7. Jednoducho zobrať na F6. On to vezme, povedzme, so strelcom a na H7 je mat. To znamená, ak by teraz napríklad zobral na C3 toho jazdca, no tak ide strelec F6 a on to vlastne nemôže ničím vymeniť, lebo hrozí mu tuto ten mat. Takže taká dosť nepríjemná situácia, ktorú nechce zažiť. Musel by asi zahrať nejaké G6, strelec na E7, jazdec na E7, veža a D4 a v podstate túto povyberať tých pešiakov a asi zostane s pešiakom viacej. No, on teda potom strelec na B1 a s touto hrozbou priameho matu zahral G6, teda hneď to blokuje tú dlhú diagonálu a prichádza ďalší brilliant move dvojvykričníkový od Ali Erzu. Schválne si to pauznite, túto pozíciu, akože fantastická ukážka, taká, že práca s figurami, tak by som to nazval. Veža krát E7. Že nádherný ťah. No a tu teda pred tým Dingom stojí množstvo otázok, pretože on berie vlastne tú figuru, ktorá bráni jazdca, no a zrazu ako keby tu strašne veľa vecí visí. Poďme si pozrieť, že aké sú možnosti také, nazviem to, že prirodzené toho čierneho. Ak by zobral napríklad na C3 jazdca, no tak vezmeme jednoducho ešte na B7 druhú figuru a máme o figuru viacej, takže toto nemôže spraviť. Čo ak by zobral tú väžu dámou? Potom tu bol jednoduchý plán zahrať jazdec na D5. Je napadnutá dáma aj ten jazdec,
A v podstate teraz, ak ustúpi jazdco, ak ustúpi dámov, hoci kam, tak vlastne berem jazdca na f6 a dávam ešte šach tomu kráľovi. Takže tu by bola možno taká zaujímavá súka, že jazdcom zobrať jazdca na d5, bielý vezme dámu a jazdec vezme naspäť strelca a vznikla by taká zaujímavá materiálna nerovnováha, kde, ale asi stále ten bielý stojí jednoducho lepšie. Takže ten Ding sa rozhodol po vežakrát e7 zobrať tú vežu jazdcom. Teraz vlastne hrozí zobrať na f6, ale teda aj tuto visí, vlastne stále ten jazdec. Akože strašne veľa figur stále visí. Je tu aj táto väzba na pešiaka. A plus ešte teda čierny môže niekedy vsunúť aj také, že zobrate jazdca na f3 a rozbiť vlastne ten kryt pred bielým kráľom. On teda zobral, najprv ako keby vsunul vežak a d4, napadol tú dámu, teda že nech sa vyjadri dáma, kam chce ísť. A tu bolo opäť miesto na veľa, veľa pošmyknutí a bohužiaľ Edinga vlastne on sa v tejto chvíli aj takzvané pošmykol. On zahral teda dáma na c7, čo Fio už hneď využil. Vidíte, že je to dvojotáznikový ťah, ale mohol vlastne to napadnutie dámy a zároveň napadnutie toho jazdca riešiť napríklad takýmto odskokom jazdca na d5, čím by teda zabránil tú väzbu. Ono stále tie väzby, je to taká dvojitá väzba na tých jazdcov, ale teda partia by mohla pokračovať napríklad ako strelec na e7, dáma na e7, napríklad jazdec d5, strelec d5, väža d5, väža AC8, napadne dámu, dáma D1 a opäť máme takú ako keby vyrovnanú pozíciu v tejto chvíli, že čierny má dve väže a biely má jednoducho väžu a dve figury, takže je to taká naozaj, že asi v rovnováhe tá pozícia. Otázka je, že komu by sa to hralo ľahšie alebo ťažšie, ale tu si myslím, že tá partia by mala samozrejme úplne iný priebeh a úplne inak by to asi Ding toto celé zmanažoval. Ale po dáma na C7, čo teda zahral, opäť prichádza akože dvojvýkričníkový ťah a je to normálne, že blesk z jasného neba a Fiouža teda v tejto partii úplne exceloval. Jazdec na E4, akože úplná brutalita, tak napokon ten jazdec, ktorý bol dvakrát napadnutý, ten čierny ho vlastne nemal čas zobrať a teraz vlastne zasadzuje taký finálny úder, pretože čo hrozí? Je napadnutá dáma na C7 a je napadnutý jazdec na F6, ktorého teda chceme zobrať ešte aj so šachom. No a tu je to v podstate úplne ako keby stratené zrazu jednoťahovo, pretože čierny nemá už žiadnu nejakú ďalšiu výhovorku po, ja neviem, strelec krát E4. Jednoducho vezmem na C7 dámu, môže zobrať strelca na B1, ja vezmem strelec na F6, a jednoducho ten biely má proste obrovskú materiálnu prevahu, takže to si nemohol dovoliť. Po jazde na E4 teda nezostalo čiernemu nič lepšie, ako vymeniť dámu, zobral dámu. Teraz samozrejme nie hneď vymieňať, ale vložiť najprv šach, to sa aj stalo. Jazde na F6 šach, on išiel teda kráľom na G7, ten jazde je napadnutý, ale stále je krytý. A teraz až zobrať na C2. No, takáto výhrica sa prehnala doslova nad pozíciou a môžeme teda kalkulovať čisto matematicky, má Fiouža ako keby o pešiaka viacej, ale tá výhoda je oveľa, oveľa väčšia, pretože ešte navyše ten čierny kráľ je tu dosť vo veľkom nebezpečí. Pozrite sa, sami prišlo veža na C8, je napadnutý strelec, ale teraz s ním ten biely neustupuje, ale zahral jedovaté jazdec na G4. Jazdec na G4 a teraz pozor, ak by sme toho strelca vyhodili, tak príde dvojťahový mat. Strelec na F6, šach, kráľ musí ustúpiť na G8 a jazdec H6, mat. Takže toho strelca na C2 nejde dobrať, musí brániť mat, zahral jazdec na G8, aby teda pokryl tieto dve polia na F6 a na H6. Dosť nepríjemná situácia pre toho čierneho, lebo vlastne on sa tu tak celkovo ako keby tak kuklí, ale tak čo má robiť, musí zachraňovať toho kráľa. Prišlo strelec na B3, BXA3, BXA3, OK, výmena. A veža na C3, teraz sa zdá, že vlastne aj ten čierny trošku ako keby rozducháva oheň, ale Fio už asi toto akože dokonale postrážil, zahral veža na B4, bráni, napáda,
Let's add FTI, GX FTI, tu sa nechal opäť ten čierny ako keby uniesť a pozrite sa, čo sa zase stalo. To je doslova neuveriteľné. On teda zobral vežou na FTI, lebo však jasné, chce nejakého pešiaka. Teraz čisto materiálne je ako keby partie v rovnováhe, aj keď teda za tú vežu máme dve figúry, alebo povedzme týchto dvoch strelcov, čo je pomerne väčšia výhoda oproti veži, alebo teda určite sa dá povedať, že dva strelci sú silnejší ako jedna veža. No ale teraz prichádza taký dosť nepríjemný ťah prečierneho jazdec na E3. Prečo je to nepríjemné? Nepríjemné je to, že tá väža tu zrazu zostáva zakliesnená, nemôže ísť ani na F4, ani na F5, ani na F6, ani na G3, jedine na H3, kde vlastne ten král za chvíľočku môže ju napadnúť a zobrať. No a prišlo teda H6, strelec na D1, neváhal, napadol tú väžu hneď. No a čo má teraz robiť v podstate ten čierny? No ak by teda ustúpil na to spomínané H3, tak partia môže pokračovať strelec na F4, on teda by uhol, tá väža je tu stále proste taká stiesnená. Ak by išiel napríklad nejaké väža na H5, no tak to jednoducho vezmeme, ten strelec má pokryté všetky vlastne tie polia nejaké také unikové. No a po väža na H4 zase by prišlo strelec na E5 šach a vlastne vezmeme tú väžu. Proste tá väža je tu jednoducho úplne od veci zakliesnená, takže asi jedine nejaké väža na E8, král G2 napadne, väža na H4 povedzme, že stále bude ako keby utekať. Teraz ten strelec na E5 nejde ten šach spomínaný, lebo vlastne väža je pole E5, ale išlo by jednoducho král G3, napadnem zas tú väžu, no a čo majú byť? Môže zahrať nejaké, ja neviem, G5, akože si ju pokryje, dokonca napadol toho strelca, ale teraz ide jednoduchá takáto vidlička. Šach, král ustupí, vezmem tú väžu a akože pohodlne vyhrám. Proste úplne taká patová situácia pre tú väžu, takže Ding si povedal, že vezme aspoň pešiaka na F2, no a opäť Firouža, akože toto je samozrejme taká, že malá násobilka pre ňo, tak nevezme najprv väžu, ale vloží najprv šach. Strelec krát H6, šach, jazdec krát H6 a strelec král zobral na F2. No a môžeme kalkulovať, biely má dvoch pešiakov, čierny má troch pešiakov, ale sami vidíte, že bielemu zostal po tých všetkých ohňostroch na šachovnici strelec navyše. No a teraz to už bude čisto iba ako keby taká technická záležitosť bieleho. Veža D8, král E2, veža D6, strelec B3, veža F6, H4, veža na C6, strelec na C4. On sa teda snaží získať tohto pešiaka na A6, išlo F5, veža na B7, šach, uhol, král F6, veža na H7, napadol. Samozrejme výmeny figur pomáhajú bielemu. Čierny by chcel teda povymieňať pešiakov, ale to ten biely nedopustí. Ten jazdec teraz vlastne nemá kam veľmi uhnúť, lebo strelec vlastne je všetky polia, takže je to taká nepríjemná situácia. Po nejakom král G5, že tu by ho chcel keď príde proste ťah H4 a zrazu vlastne ten král, no on je úplne hotový, ešte môže zahrať neviem, král H5, ale príde, ja neviem, král na F3 a tu vlastne už pomaly hrozí aj nejaké maty, ja neviem, zahral by A5, král F4 a on je tu doslova akože taký zaseknutý, no schválne potiahnem nejaké väža na D6, no a tu doslova ide, že mat vezme ešte toho pešiaka, väža krát H6 a je to mat. Takže on tu nemá veľa na výber, preto hneď s tým jazdcom ako keby uteká. Išiel na G4, to sa samozrejme páči tomu bielemu, preto hneď vymieňa. No a už tá ako keby výhoda tej figúry navyše bude ešte o to citeľnejšia, pretože ide strelec na D3, napadol pešiaka, plán je napríklad zahrať väža H6 a potom ho dobrať. Veža B6, veža A7, šach si ešte dal, uhol, zobral na H2. Teraz to vyzerá, že OK, tomu čiernemu sa ako keby, že zobral ďalšieho pešiaka, už bielemu zostáva iba jeden, ale tomu stačí, on si to ako keby pohlída, použijem také české slovo. Veža dáva šach, uhol,
ešte jeden šach, sú králi v opozícii, takže sa musí ako keby vrátiť. No a král išiel do opozície a v tejto chvíli sa ten čierny vzdal, pretože pešiak na A4 je dostatočne chránený vlastne vežou. Čierny dojde o pešiaka na G4, v podstate aj keby zahral G3, tak ho jednoducho vezmem, nič sa nedieje. A ten G-čkový pešiak je bezpečne blokovaný vlastne bielým kráľom a tento pešiak bude utekať do dámy za podpory strelca a veže. Fantastická partia, priatelia, ten fieľža, čo predviedol, to bolo neuveriteľné. Dám to do tohto momentu, kedy vlastne dvakrát bol napadnutý strelec v otvorení, sme v 15. ťahu, prišlo SB1, hrozba matu, musel to teda pokryť G6 a teraz krásny, akože úde doslova jak blesk jasného neba, veža krát E7. No a potom samozrejme tú partiu sme už videli celú, ale bolo to doslova taký koncert na šachovnici. Verím, že ste si to užili rovnako ako ja. Ak áno, nezabudnite dať odber, like a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.